Každoročne sa v závere marca stretávajú holíckí pedagógovia na slávnostnom podujatí pri príležitosti Dňa učiteľov. V predvečer ich sviatku sa už po tretíkrát zišli v priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holíckeho zámku, aby prijali verejné poďakovanie mesta za ich náročnú prácu. Na oslave Sviatku učiteľov sa ako hostia zúčastnili štátna tajomníčka ministerstva školstva Olga Nachtmanová, vedúca odboru školstva okresného úradu Trnava Marta Gubrická i prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Po úvodných slovách moderátorky programu Zdenky Cintulovej zo spoločného školského úradu sa prihovoril holíckym učiteľom primátor Zdenko Čambal. Vyjadril úctu učiteľskému povolaniu či poslaniu a vyslovil vďaku pedagógom za ich zodpovednú a náročnú úlohu pri vzdelávaní detí a mládeže. Učiteľ je v podstate ako sviečka. Horí zápalom pre druhých, svieti iným, dáva teplo a platí za všetko sám sebe. Bez nich by sme neboli takými, akými sme. Nejde len o vedomosti, ale i pracovné návyky a životné postoje. Odovzdávajú cieľavedomosť a schopnosť byť hodnotený niekým nadriadeným. Pripravujú do života neustále nové osobnosti. Ako primátor si uvedomujem vaše nezastupiteľné postavenie v spoločenskom rebríčku mesta. Holíč vám ďakuje a verím, že sa budeme ešte dlho stretávať a deliť o svoje skúsenosti. Po primátorovom príhovore pokračovalo podujatie kultúrnym programom. Účastníkom slávnosti zahrala a zaspievala hudobná skupina Základnej umeleckej školy Holíč The Band. Päťčlenné hudobné zoskupenie je známe z rôznych koncertov a vystúpení. Svoje kvality bude môcť potvrdiť už o pár dní na súťaži Žarnovické pódium. Stalo sa už pekným zvykom, že mesto Holíč pri príležitosti Dňa učiteľov každoročne odovzdáva ocenenia pedagógom, sláviacím okrúhle životné jubileum. Okrem Eduarda Veselého a Dany Lastovičkovej, ktorí sa slávnosti nemohli zúčastniť, si osobne prevzali blahoprianie, kyticu kvetov a vecný dar Elena Bocková, Alena Holienčinová, Emília Čáranová, Judita Hodáňová, Lídia Čimborová, Eva Bolfová, Margita Masaryková a Klára Mičková. Ďakovným listom za dlhoročnú pedagogickú prácu vo funkcii zástupcu riaditeľa základnej školy boli ocenení Dušan Chanečka a Hana Škápiková. Ja si veľmi cením toto ocenenie. Bola som prekvapená, že takto nás budú tu volať. A cením si toto ocenenie, pretože práca s deťmi je veľmi náročná. Určite si to všímajú aj rodičia, všetci známi. Ja by som chcela aj touto formou poďakovať mestu, že si tak cení prácu učiteľov, aj vychovávateľov a všetkých pedagógov. Ďakujem takto mestu. No ja by som v prvom rade chcela mestu Holíč aj pánovi primátorovi poďakovať, že si vôbec všíma aj nás dôchodcov, bývalých učiteľov. A mám z toho veľmi dobrý pocit. Ja chodím na tieto dni učiteľov pravidelne. A jednak preto, že stretnem sa tu s bývalými kolegami, aj s mladšími kolegami a ono to trošku dodáva človeku takú energiu, že nabíja nás to, nás dôchodcov.
Takže mám z toho opravdu taký dobrý pocit. A je to veľmi pekné, že niekto tých učiteľov si takto všíma. Lebo nie je to v každom meste a niektorí učitelia, jak skončia, tak ani nevedia, že niekedy učili. Znamenalo to pre mňa dosť, pretože kto si tú prácu ocenil a že si tú prácu našu vážia, pretože to ja som teda konkrétne robila s deťmi celý život. Veľmi pekne za to ďakujem, že si teda to mesto, vedenie mesta vlastne ocení tú prácu učiteľov, pretože to je práca veľmi náročná. Verejným poďakovaním a ocenením za dlhoročnú pedagogickú prácu boli poctení aj riaditelia holíckych základných škôl na Bernolákovej i Školskej ulici. Z rúk štátnej tajomničky ministerstva školstva Olgy Nachtmanovej si prevzali pamätný list Renáta Studeničová a Roman Švec. Primátor mesta Holíč mi predložil návrhy na riaditeľov, ktorí si podľa neho zaslúžia toto ocenenie za ich výrazné manažerské schopnosti, za to, ako tieto základné školy prosperujú. A preto som sa rozhodla oceniť konkrétne pani riaditeľku Studeničovú a pána riaditeľa Šveca. Sú to obidvaja riaditeľa základných škôl z Holíča. Myslím si, že to je veľmi dobré, že to povzbudzuje týchto učiteľov, pretože je potrebné zvýrazňovať, aká je náročná práca učiteľov a takisto veľmi náročná práca riaditeľov, ktorí vlastne týchto učiteľov vedú k tomu, aby stále na sebe pracovali, aby tá škola prosperovala. Toto ocenenie si veľmi vážim a je to pre mňa aj taká výzva a záväzok zároveň. A to ocenenie, ktoré som dnes dostala, nepatrí len mne, ale celému môjmu kolektívu učiteľov na základnej škole na Bernolákovej ulici v Holíči, pretože keď riaditeľ dobre riadi školu, tak to nie je len tou osobnosťou riaditeľa, ale celým pedagogickým zborom, za čo by som im chcela teraz veľmi pekne poďakovať za ich prácu. Musím povedať, že som prekvapený a veľmi si vážim tohto ocenenia. Tie ocenenia boli niekedy aj v minulosti iného charakteru, ale toto je vlastne prvý krát také nečakané. Samozrejme, že toto ocenenie beriem nielen pre seba, ale je to vlastne pre celý kolektív na základnej škole na Školskej ulici. Tak dúfam, že to bude také povzbudenie do ďalšej práce a na tých projektoch a z modernizácií školy, na ktorých sme doteraz posledné roky pracovali, tak budeme aj v budúcnosti pokračovať. Po skončení oficiálnej časti čakalo na účastníkov slávnosti malé občerstvenie, ktoré i tohto roku pripravila jedna z holíckych stredných odborných škôl. Ďalšie chvíle potom ešte spríjemnilo svojim hudobným vystúpením duo Inferno. V podaní huslistu Petra Fajtu a gitaristu Gabriela Berarta zneli sálou až do neskorého podvečera známe rokové a popové melódie.